Meditácia Ľubomíra Stančeka. Kvetná nedeľa. Paradox kresťana. Každý z nás počuje počas dňa množstvo slov. Často si ani neuvedomujeme, čo to, ktoré slovo znamená, aký má význam. Každé slovo má však svoj význam. Skúsme sa zastaviť pri jednom slove, ktoré dnes priamo ani nezaznelo, ale ktoré iste vyplýva z toho všetkého, čo sme počuli v pašiach. Paradox. Paradox medzi slávnostným vstupom a pašiami. Hosana na výsostiach. A koncom paší, ukrižuj ho. Paradox, čiže protirečenie. Aké sú paradoxy v dnešných čítaniach? Paradox medzi dvoma učeníkmi, Judášom a Petrom. Obaja zlyhali. Judáš zradil, Peter zaprel. Ale Peter oľutoval. A ako vieme, Kristus mu zveril cirkev. Pilátov paradox nenachádza na ňom žiadnu vinu, predsa prepúšťa Barabáša a Ježiša dáva zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Kalváriový paradox. Ježiš, Boží syn, Mesiáš a ukrižovaný uprostred zločincov. A ešte jeden paradox, a veľmi dôležitý. Stotník pod krížom. Vojak, Riman, po všetkom, čo vidí, nakoniec volá. Tento človek bol naozaj Boží syn. Paradox v tom, že pohan musí potvrdiť božstvo Ježiša Krista. Kristus je stále prítomný v dnešnom svete medzi nami vo svojej cirkvi. Chce nás prevádzať po celý náš život. Od krstu, cez všetky ostatné sviatosti, je prítomný vo svojej cirkvi a cez ňu sa nám neustále prihovára. Oproti Kristovi je tu na druhej strane dnešný svet. Svet, ktorý sa v mnohom rozchádza od toho Ježišovho. Aj to je istý paradox. K tým paradoxom na začiatku môžeme všetci pridať ešte jeden, ktorý je z nich iste najväčším. Tým paradoxom i problémom v živote kresťana je vždy hriech. Oveľa horšie je však ešte to, ak si ho nedokážeme uvedomiť. Hriech bude stále znamenať odmietnutie Krista, jeho pravdy. Hriech bude stále volať ukrižuj ho a nikdy nie hosana. V Kolíne nad Rýnom na jednom oltárnom obraze je namalované snímanie z kríža. Stredoveký maliar namaloval pri pete kríža tiež aj seba, ako súcitne pomáha vyťahovať klince zo svätých nôh pánových. Na otázku, prečo sa tam namaloval, odpovedal. Vo svojom živote som nieraz hriechom pánovi kliniec do svätého tela vrazil, je čas, aby som ho vytiahol. Dnešný svet v mnohom pripomína ten paradoxný zástup ľudí, ktorý volá hosana i ukrižuj ho. Je čas povyťahovať z Kristovho doráňaného tela mnohé klince hriechov, ktoré sme mu popribíjali ako rímski vojaci. Prežijme tento veľký týždeň a nielen tento bez toho, aby už nikdy naše hriechy nevolali ukrižuj ho. Kristus bol ukrižovaný aj pre naše hriechy. Aby sme mohli byť vzkriesení s Kristom, my sami musíme povstať najprv z hriechu. Odstráňme dnes tento najväčší paradox kresťana. Amen.